Dobrý deň, vítajte pri ďalšom videu z magazínom Touch IT. Ja som Ondrej Macko a vybral som si na jeden deň na testovanie vozidla BMW i5, najnovšej električky, a zároveň som si vybral na to testovanie deň, kedy v Bratislave naozaj sneží. Takže som zvedavý, ako to bude vyzerať. Mám to na jeden deň, to sa volá tzv. Prvý dotyk First Touch. Tak vyskúšame, ako to bude vyzerať. Auto ma už čaká a dám je nabité. Ideme na to. BMW i5. BMW Group, dobre. A je to M60. Dobre. Výborné, miesta je dosť, pozrite sa na to, koľko je tu miesta. To je super. Ja som si tam ešte nechal kolobežku, tak idem po ňu. Napriek tomu, že je dneska naozaj snežné prostredie, tak som si zobral kolobežku a musím povedať, naozaj zaujímavý zážitok. Kľúčik mám so sebou, je to samozrejme bezkľúčové otváranie, zatváranie, čo je super. A je tu aj taká možnosť, že by sa to malo zatvoriť, áno. Funguje to, ale musím to stále držať. Som zvedavý, čo teraz sa stane. Dobre, zatvorí sa. Výborne. Tak. Auto je pripravené, naozaj. Myslím si, že bude aj nabité, lebo nabíjačku. Oni to tu majú, takto pripravené, a nebola pripojená, tak verím, že to urobili tak, že mám to auto nabité. Šup. Ajaj. Ešte ďalšiu môžem zobrať. No pozrieme sa dovnútra. Dal som si sem môj ruksak, aby vznikol vzadu dobrý priestor. Vzadu miesta, habadej. A krásne detaily. Pozrite to. Dobre. Prihláste sa pomocou svojho BMW ID. OK. No. To vyzerá dobre. Bolo pridané, takmer hotovo, OK. No. Tak. Overuje sa vozidlo. Pridáva sa sťahovanie z cloudu, kľúč pripojený, BMW, Ondrej sa aplikujú. Už sa mi aj všetko nastavuje. No, perfektné. Naozaj to funguje tak, že som všetky služby urobil tak, že mám podľa seba nastavené sedadlo, len s tým, že som si pripojil aplikáciu a zároveň vozidlo sa aktualizovalo. No, dobre, 10 minút to trvalo, ale auto je pripojené a je také, ako keby bolo moje. Výborne. Ešte mám možnosť urobenia digitálneho kľúča. Myslím si, že na túto chvíľku tu bude postačovať. Tak ideme konečne jazdiť. Teraz to pekne vidno. Krásna navigácia, obrovský zakrivený displej predo mnou. Mám navigáciu aj priamo pred očami. A takisto mám aj premietanie dôležitých údajov na čelné sklo. Aktuálny dojazd 318 km. Takže pri tomto počasí, teraz je 0 stupňov Celzia vonku, a pri klimatizácii kompletnej je to 318 km. Nastavil som si tu aj pohľad na vozidlo predo mnou, aby som mal informáciu napríklad o tom, ako je to so signalizáciami, a takisto aj kedy padne zelená. To je výborné vtedy, keď by ste museli pozerať von, nejako sa nakláňať, tak toto máte tak úplne pred sebou. No, vyparkováva sám. Dobre. To by som už teraz zabrzdil. Opravde? OK. Troška mi teda celkom som pocítil niečo také, že pozor, ale v pohode. Naozaj vyparkovalo. OK, môžeme ísť. Je to auto, ktoré je samozrejme dosť drahé. Tá začiatočná cena
je 99 950 €, to je ako naozaj pomerne zaujímavá začiatočná cena, no ale je to tak. No a so všetkými príplatkami, s farbami, ktoré mám na tomto aute, je to cez 120 000 €. A cena pre človeka, ktorý si kúpi toto auto, proste nemôže byť problém. Minimálne Bratislavu má tento navigačný systém urobený tak, že sú tu jednotlivé hlavné orientačné body. Výborné. Stredový panel, to je niečo ako taká bižutéria, pekne urobené. Samozrejme, že auto v vrtvom uhle mám. No, v tomto prípade mám obrovský výkon. 440 kW je ten výkon a to je 598 koní. Neviem, či vôbec by som potreboval takýto výkon, ale veľmi sa mi pozdáva ten komfort jazdy, lebo naozaj aj na rozbitých bratislavských cestách idem úplne v pohode. Samozrejme, že troška keď prekračujem rýchlosť, tak mám o tom informáciu, je tu rozpoznanie dopravných značiek, je tu rozpoznávanie auta v mŕtvom uhle, je tu upozorňovanie na prekračovanie jazdného pruhu. Jednoducho, na všetko som upozorňovaný, ale tak to má byť. Priemerná spotreba, no, keď si dáte naozaj pozor, tak je to niekde okolo 21 kWh na 100 km. Sú tu špeciálne doplnky, takže mám tu takú zvláštnu zelenú farbu. To je okolo 1,5 tisíca. Rovnako aj vnútorný priestor je vyhotovený, takže to nie je štandard. Nejakých 2000. No, jednoducho celkom dosť, takže vo výsledku cena 126 648 eur za BMW i5 M60 xDrive. A mám tempomat, mám automatické prepínanie, tlmené diaľkové svetlá, mám nastavenú rýchlosť, tu je 60, tak dávam na 60. Dobre, dávam na 60. Zvyšujem rýchlosť. Vidíte aktuálnu spotrebu, no niekde okolo tých 21-22 kWh na 100 km. Teraz idem dole z kopca, takže teraz nabíjam. To je pekné. Keď prekračujem rýchlosti, tak samozrejme, že ten systém na to upozorňuje. Veď dobre, v poriadku, mám tu informáciu. Viem o tom. Tu je dokonca 30-ka. Dobre. Dobre, dáme si teda tempomat, rozšírenú realitu. Sledujem auto pred sebou. Tu na konkrétne je 50-ka, takže dáme to na 50. Aj po dlhej ceste prídete odpočinutý do miesta vašej cesty. Aj v takomto nečase je to jazda pohodlná, bezpečná a mám taký dobrý pocit z toho, že nič sa mi nestane. Mám samozrejme premietanie informačných údajov na čelné sklo. Páči sa mi ten zakrivený displej, nepáči sa mi tá vysoká cena. Ale dneska to už tak je, že za poriadne vybavené auto si jednoducho zaplatíte. Tak treba s tým počítať. Navigácia potom detailne ukazuje, kde sa navigovať. A musím povedať, že pomocou tohto systému sa naozaj dá dostať veľmi jednoducho k cieľu vašej cesty. No. Tu potom dobre vidno, ako detailne je spracovaná mapa, hlavne v prípade Bratislavy. Naozaj jednotlivé budovy sú spracované veľmi detailne. No treba povedať, že ten výkon motora je obrovský, to zrýchlenie je úžasné, pozrite sa. To doslova vyrazí dých. No ešte sa pozrieme na to, ako vyzerá toto auto, tak vidíte moderný prejav. Ako som sa priblížil s kľúčikom, tak auto ma privítalo, svetelný podpis, takisto aj predná maska, úplne iná, ako to bolo doteraz. Je to M-kový rad, krásne to vyzerá a to zrýchlenie je úžasné. No a zo zadnej strany to vyzerá ako moderné, krásne auto. Takto aj v takomto, dá sa povedať, naozaj náročnom počasí ma podržalo
Bez problémov som prešiel aj náročnejšie trasy. Sneh nerobí problém a jasný emblém Peťky tu vzadu. Kľúčky sú takto zapustené, no a takto to vyzerá potom vo vnútri, ako krásny priestor, ktorý vás okamžite privíta. V tomto prípade máme aj špeciálnu výbavu interiéru. Veľmi sa mi páči tá stredová časť, ktorá umožňuje jednak nabíjanie, bezdrôtové nabíjanie dvoch mobilných telefónov, takisto aj stredový panel, krásny. A veľa priestoru, naozaj veľa priestoru je vzadu. Tak pozrite sa, koľko je tu priestoru k dispozícii. Naozaj takisto aj pripevnenie tabletu. To je tu možné. Stredová opierka pre čo najväčšie pohodlie. A je toho priestoru tu naozaj, naozaj veľa. Vo všeobecnosti je to auto, ktoré jednoznačne hovorí o tom, ako môže vyzerať športové auto. Toto je potom priestor vo vnútri kabíny. Okamžite ako otvorím, tak je tu animácia. Ičko je zobrazené, je to elektrické auto. Auto ma samozrejme privíta správami a tým, ako je prepojené na moje konto. Veľa, veľa priestoru pre cestujúcich vpredu, pre vodiča a spolujazdca, ale takisto veľa miesta pre materiál alebo nejaké prepravné veci alebo ľudí, takže štyria ľudia úplne v pohode. Lakťová opierka, takisto aj vzadu máme k dispozícii klimatizáciu, USB-C porty, jednoducho všetko to, čo potrebujeme, samozrejme prichytávanie tabletu, aby tu bola zábava pre cestujúcich vzadu. No, auto zozadu vyzerá opäť športovo, pekne urobené. No, a je to jasne robené na šport, ale takisto aj si poradí s takými náročnejšími podmienkami. Ja som to skúšal na snehu, bez problémov. Otváranie vzadu, samozrejme elektronické, veľa, veľa priestoru. Tu vzadu sem vojde hocičo, dával som tam kolobežku. Môžeme samozrejme zatvoriť vzadu, ale takisto aj zatvoriť celé auto. Označenie M60. A tu je potom nabíjanie. Tak, nabíjacia zásuvka. Peťka, aby bolo jasné, o aké auto ide, ešte si to pozrieme z tejto strany. Takže naozaj to krásne vyzerá. Pozrieme sa teda na to zrýchlenie. No, a drží, drží, drží. Krásne. Všetky informácie sú samozrejme vyvedené aj na čelné sklo. Takže mám tu údaj o rozpoznanej rýchlosti, o okamžitej rýchlosti a takisto aj základné údaje z navigácie. No ešte k tomu dojazdu. Maximum je 380 km, to platí pri 0,5 stupňa Celzia, ako je teraz vonku. Zároveň pri tom vyhriatí a celkové pri tej kapacite, ktorú mám aktuálne, to znamená pri okamžitých podmienkach, je to tých 380 km, ktoré môžem prejsť. No a to je všetko z tohto prvého dotyku s BMW i5. Samozrejme, auto si požičiam na taký týždenný test a potom zistíme, ako je to s nabíjaním, ako je to reálne s dojazdom. Ale takto, chcel som ho vyskúšať v náročnom prostredí. Vyskúšal som ho v rámci Bratislavy a okolia a musím povedať, pekné auto, parádne auto. Ukazuje, kam vlastne spejú elektrické autá. To je všetko. Ak sa vám páčilo toto video, dajte prosím like a rovnako si skontrolujte, či máte odber na kanál magazínu Touch IT. Majte sa pekne, ahojte a dovidenia. Čaute. Thank you.